Čaute, hlásime sa vám z Chorvátska a práve ideme na služobnú cestu s kolegom Patrikom do Bosny a Hercegoviny, konkrétne Banja Luka. No a účelom tejto cesty je, že ideme upgradenúť letiskový systém AVOS a asi budeme znova prechádzať SATMI, nie? Ale teda nie SATMI, budeme musieť... Prejsť so zákazníkom, či sú všetky veci v poriadku. Áno, v podstate tento projekt je ukončený, ale mali sme nejaké nedorábky, ktoré sme prislúbili, že im urobíme a teraz vlastne im ideme odprezentovať tie nedorábky a nasadiť ich do prevádzky a snáď všetko bude v poriadku. No a ja v Bosne ešte zostanem, príde za mnou kolega hardverista a pôjdeme na letisko do Bihača, či kto povedať? Letisko Bihač a Patrik pôjde sám domov. Pravdepodobne stredu ráno. Ešte uvidíme, ako nám to pôjde ešte, aby sme neboli Banja Luka dlhšie. A že nakoniec... To vidíme v noci. No tak ale to sa môžu byť nejaké problémy a spravíme to za tie 2 dní a kľudne tam môžeme byť aj dlhšie. No. Hi. Hello. Nice to see you again. Also, Ciao. do you have a nice trip? Yeah, it was nice. Come on. I have something for you, so hopefully Oh. I can Oh, take it over the security. we'll try. Može samo umete, evo, iz Slovaca, Bratislava. A moram ju upisati. Just to... rekao, ajde nas auto kad uvidi, rekao, možeš to ovo pronijeti? Kad ode sa njima do auta, vrati se, prođe... Paťko, však sa usmej. I samo izvede. Runway is the visibility reported. And because I remember from Sarajevo, from UAMERIC's discussions, this visibility is only for a whole runway, and it is reported. No už je večer a po dlhom dni si ideme dať prestávku a ideme do Laktaši na večeru. Ináč toto je veľmi dobrá reštaurácia, to je vlastne aj hotel a odporúčam sa ísť, je to nedaleko letiska, nejakých 5 km a fakt dobre tu varia typické bosniacké jedla. Akurát sa vracame naspäť na letisko. Boli sme sa ubytovať, lebo však vlastne my na tom hoteli síce veľa spať nebudeme, ale chceli sme sa aspoň stihnúť ubytovať, alebo ideme naspäť na letisko, keďže až teraz o 11:00 máme povolenie začať upgradovať systém a dúfam, že do nejakej 2., 3. skončíme. No ale práve mi Patrik poslal také jedné krásne videjko a potom si čítal aj o tom články, že aktuálne UAE aj Katar uzavreli ich letecký alebo vzdušný priestor práve preto, lebo Irán zaútočil na základňu, ktorá je blízko Dohy v Katare a teda, že tam sú aj počuť explózie a teda je to celé uzavreté. Ale čo je teda v úvodzovkách sranda, že my sme, keby sme neboli posunuli tú služobku, tak my sme tam v tomto čase práve mali byť už pár dní by sme boli v UAE, konkrétne vo Fudžare a asi by sme neboli šťastní. Takže teraz sa nikam letieť nebude. No, takže služobná cesta do Fudžary UAE sa posúva na dobu neurčitú. Aspoň bude voľnejšie leto. Dúfam, že tie nepokoje sa nedostanú ku nám, lebo to už je hrozné, čo sa deje v 21. storočí.
Posilníme sa Paťko kavičkou a ideme na to. Že jo? Nočná začína. Koľko je to hodín už? 11 je akurát, čiže už môžeme začať teoreticky robiť. Poďme na to teda. You have to click on 4 special. hodiny ráno, ak sa And hneva. then it is exactly from that second, from that moment, all leading to that. Yes, we saw that in time. Komentuješ, že 4 hodiny ráno, ako sa hnevaš. But it's Takto vyzerá izba v hoteli Integra. Tu je kúpeľka, ktorá je celkom v pohode vybavená. A tu je zvyšok izby, je taká menšia. Kolega Patrik vychytal väčšiu izbu, ale tak na jednu noc stačí. A ako to kolegovia volajú, je to taký štýl také, že podnikateľské baroko, že cítim sa ako na Pereši. Ale inak je to čisté, je to v pohode. Hotel stojí na noc približne nejakých 120 €. A majú celkom fajn raňajky, je tu aj kávovar. Takže celkom fajn. Len škoda, že sme ho nemohli viac využiť, keď sme do 5 rána pracovali. Sme tu znovu. Dobré jutro. Dobre jutro. I drink Taxi. your drink. Did you try Tatra tea? Oh, very good, very good. Oh, Nice. excellent. Dobre jutro. Jutro. You sleep good. Yeah, but only 3 hours. Not even 3 hours. Sure. Good, I think so. Už by mal doraziť aj Martin za nami, tak idem ho nájsť na parkovisko. A poviem mu asi smutnú správu, že sa projekt Bihači ruší, alebo ešte uvidíme, ako to dopadne. Počínaj, ty ideš na dovolenku alebo robiť? Vyzerá to tak? No akože to by si aj mohol. Čau, čau. Pás máš, pozerám. Kokos, dobré špinavé to auto.
Konečne sme všetko dokončili a ideme s nimi ešte na večeru, vlastne na taký neskorý obed a hľadať ubytko na zajtra, vlastne na dneska.